Koniec marca patrí všetkým učiteľom. Práve 28. si pripomíname dôležitosť ich práce. Na svojich pedagógov je patrične hrdá aj obchodná akadémia v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Vďaka výborným výsledkom sa umiestnila v najlepšej desiatke odborných škôl na Slovensku. Máme veľmi aktívnych a šikovných učiteľov. Organizujú viaceré workshopy, prednášky, spolupracujú s viacerými subjektmi. Ono by to bolo asi nadlho. V každom prípade sú to aktivity, ktoré sú zamerané na finančnú gramotnosť, kritické myslenie, ale tiež aj napríklad na kariérny rozvoj žiakov. Ja som naozaj veľmi hrdá na tým ľudí, ktorí tu mám okolo seba a na vysokú mieru ich angažovanosti. Práca pedagógov vie byť často náročná, no podľa slov jednej z učiteliek, najväčšou odmenou je úspech ich žiakov. My máme študentov, ktorí sa nám neustále vracajú, sadajú si do tých istých lavíc. Nedávno som potrebovala vyriešiť jednu hodinu. Chcela som ju robiť trošku atraktívnejšie, tak som zdvihla telefón, zavolala bývalému študentovi, ktorý podniká. Poď nám porozprávať o tom, ako ste začínali, ako to celé funguje, a on do pol hodinky prišiel, takže to sú také tie naozaj silné spätné väzby. Stáva sa nám, že nám dávajú študenti vedieť, spravili sme skúšku na vysokej škole, lebo sme zužitkovali vedomosti, ktoré získali tu, sú úspešní podnikatelia často. Takže toto sú už naozaj také tie veľmi silné spätné väzby. Škola podporuje vzdelávanie svojich pedagógov aj štrukturovanými kurzami v zahraničí, ktoré získali v rámci akreditácie na Erasmus+. Učitelia tak prinášajú do procesu výučby nové poznatky a ľudský prístup, ktorý žiaci oceňujú. Tak asi ďakujem za to, že sú tu, aký majú k nám prístup, vždy vedia odpovedať na nejaké otázky, keď sa pýtame, a sú skvelí. Samozrejme, na Deň učiteľov si pripravujeme niečo, čo je ale prekvapenie, lebo tak každému učiteľovi sa snažíme nejak dopriať to, čo si zaslúžia, pretože majú s nami veľa práce a my si to vážime, tak chceme im to nejak tak poďakovať.